Môj obľúbený režisér David Lynch má na svojej stránke krátke videá, kde svojich fanúšikov a priaznivcov oboznamuje s poveternostnou situáciou vo svojom kraji. Ja som sa rozhodol, že budem robiť niečo podobné. Budem vysielať správy o počasí v literatúre. A aby bolo jasné, o ktorý týždeň ide, pretože budem hovoriť najmä o knižných novinkách, tak úvodná zvučka alebo titulky by mohli vyzerať asi takto. Ospravedlňujem sa za tú nekoordinovanosť, pretože sa snímam sám a ešte nie som až natoľko zbehlý a zručný, aby sa to všelijako nekymácalo. Dnes som si z mesta priniesol niekoľko kníh. Ten najcennejší úlovok je asi táto knižka. Je to kniha o maďarskom a vlastne dnes už svetovom režisérovi Bélovi Tarovi, ktorý je mojím obľúbeným režisérom. A všetci jeho priaznivci si teraz môžu v tejto pekne urobenej knižočke nájsť rozbory jeho filmov, štúdie o ňom, rozhovory s ním, filmografiu, dokumenty. Je tu veľa fotografií z týchto filmov, takže myslím si, že táto knižka zaujme každého tarofila. Ja som si len začal čítať jeden rozhovor s ním a už som sa musel uchechtávať, pretože Béla Tar je lakonický a vie byť aj veľmi ironický. Otázka. Jak pokračuje natáčení? Odpoveď. O tom ja nerad mluvím. Otázka. A o čem v súvislosti se svým novým filmem rád mluvíte? O ničem. Ale sú tu aj samozrejme hĺbšie odpovede, dlhšie odpovede, ktoré už nie sú takéto sloganovité, ale týkajú sa podstaty Tarovej filmárskej existencie. Túto knižku som skoro zohnal až pod rukou. V Artfore to bol posledný kus. Ešte ani Pantareju nemá, myslím, že len niekde v Košiciach, ale všetkým fanúšikom a fanatikom Tarových filmov iste bude stáť za to, aby si túto knihu objednali cez internetové knihkupectva alebo apelovali na svojich knihkupcov, aby ju doobjednali. Ďalšiu knihu som si kúpil najmä preto, že som čítal o nej recenziu na iLiterature.cz. To je tento server, kde ju veľmi vychválili. Pre mňa to bolo neznáme meno, aj keď meno Claudel je vo francúzskej literatúre samozrejme dosť známe, ale to bol iný Claudel, Paul Claudel. Takže Philippe Claudel je súčasný autor. Skoro som tento jeho názov prečítal ako Šedé rúže, čo je samozrejme novela Ruda slobodu. Začiatok tejto prózy je to akási detektívka s nejakou mysterióznym podkladom alebo pozadím. Začiatok znie asi takto. Musím tú záhadu rozříznúť nožem jako břicho a vnožiť do ní obie ruce, i když to nic na ničem nezmiení. Mám rád takéto začiatky, ktoré idú tak priamo do mesa toho príbehu, takže sa teším, že ma Paul Claudel nesklame. Knihu Sigmunda Freuda Mojžiš a monoteizmus vydalo slovenské a pritom európske nakladateľstvo Európa, ktoré má niekoľko inšpiratívnych edícií. Tu Sigmund Freud nevystupuje ako psychoanalytik alebo ako psychológ, skôr ako teológ, filozof, historik, sociológ. Dotýka sa aj takých otázok, prečo sa niektorí ľudia Židov boja, prečo ich niektorí nemajú radi, či je naozaj Mojžiš iba židovským vodcom a zakladateľom židovského náboženstva, alebo či patrí aj celej západnej kultúre a civilizácii.
Na túto knihu sa tiež veľmi teším. Mám ju v rukách iba niekoľko hodín, ešte vám o nej neviem povedať nič viac, iba že obidve mená, aj Sigmund Freud, aj Mojžiš sú zárukou pri najhoršom polemického čítania, ale dúfam, že to bude veľmi inšpiratívne čítanie. Knihu Petra Staríčka Chodec som nekupoval, dostal som ju od autora aj s venovaním. Peter Staríček je mladý autor, príslušník mladej slovenskej básnickej generácii. Je to veľmi sčítaný, kultivovaný, vzdelaný autor a pritom tá jeho erudícia neuberá na tom, že je jeho poézia veľmi emocionálna a veľmi pôsobivá. Staríček je autorom disciplinovanej formy. On ovláda aj také útvary, ktoré v mladej poézii sa celkom nenosia, napríklad sonet, ale znova vnáša do slovenskej poézie veľmi zriedkavú formu sidža. Sidžo je východná forma a prečítam vám teraz jedno jeho sidžo. Mýlim sa tak, že nemám mieru v chybách, čo sa mi ešte nestali. Pomaly vrtam prstom do skaly, kým sa mi nechty nezoderú. Pokiaľ si vo mne nevyhlodá korito síra, krv a voda. V slovenskej poézii sa už dlhší čas nič také zvláštne nedeje, hoci vychádza veľa básnických zbierok, takže človek je vďačný za každú sviežu básnickú knižku a kniha Petra Staríčka Chodec je nielen svieža, ale je aj veľmi hlboká, prísna, zovretá, taká naozaj má to tvar a tvár, takže som veľmi rád, že mladá básnická generácia sa opäť dvíha k životu svojim nezameniteľným hlasom. Knižku poviedok som už dávno nekúpil, pretože poviedky som si nejako odvykol čítať. Sú pre mňa príliš krátke, ale dnes ma niečo donútilo, aby som si kúpil túto knihu poviedok pražského rodáka a dnes západonemeckého alebo nemeckého autora Maxima Billera Obyčejné lásky. Sú to zdánlivo také obyčajné poviedky. Hneď prvá poviedka, ktorú som si prečítal ešte v autobuse, má iba 5 strán a je o tom, ako sa, toto je autor, ako sa stretnú po dlhšom odlúčení muž a žena. Stretnú sa tak, že si povedali, že keď náš vzťah vydrží 3 mesiace, za ktoré žena bola v Indii, tak sa možnosť zoberú. Muž sa už pripravuje na to, že asi z toho nič nebude, nemá veľkú chuť do nejakého viazania. Prejaví sa to aj tým, že napríklad ostentatívne hodí darček, ktorý mu tá žena doniesla z Indie, nejakého slona, hodí do smetí. A keď to už naozaj vyzerá tak, že aj ona, aj on povedia si, tak pôjdeme od seba, tak končí to prekvapujúco a možno ani nie. Tá žena povie, že ja si ťa teda chcem zobrať. Ten jazyk je veľmi lakonický, veľmi taký úsečný, strohý, nemecký, ale je za ním veľa dramatickosti, aj keď nie melodramatickosti, je to skôr taká nejaká utajená citovosť, ktorá preniká cez tú chladnosť a cez tú korektnosť a cez tú striktnosť autorského výraziva. No a poslednú knižku, na ktorú by som vás chcel upozorniť, som si kúpil zase kvôli 2 menám Newton a Peter Ackroyd. Newton ako matematik, ale aj ako široko rozhľadený polyhistor, filozof, teológ. A Peter Ackroyd, on píše také hrubé knihy o Londýne, o Williamovi Blakeovi. Toto je celkom útla knižočka, takže dá sa prečítať možno na jeden dúšok.
Je to vlastne príbeh jednej myšlienky alebo jednej matematickej idei, ktorú poznáme ako Newtonové zákony, ale aj jeho život, pozadie, doba. A zaujala ma tam jedna taká zmienka, že Newton ako odbornú literatúru pre svoje matematické vývody používal aj Bibliu. Takže, vážení priatelia, končím so svojou správou o počasí v literatúre a teším sa zase na budúce.